Dobrý deň, vážení diváci. Takto vyzerajú jednotlivé časti polí v našom prostredí, lebo je ukončená žatva jačmenia a toho času prebieha aj žatva pšenice. Keď ide o toto vysielanie, ktoré štartuje práve v tejto chvíli, my sa v ňom dotkneme tejto poľnohospodárskej témy. No predstavíme vám aj jedného mladého ovocinára zo Slankamenských Vinohradov, kam sme zavítali. Dozviete sa o tom, koľko boli úspešní žiaci hudobnej školy Teodora Tošu Andrejeviča, vysunutého oddelenia v Starej Pazove, ale aj o tom, ako sa so svojou učiteľkou rozlúčili staropazovskí štvrtáci. To však nie je všetko. V priebehu minulého týždňa zasadala aj Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a tiež sme oslávili 100 rokov osamostatnenia Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku. Skrátka na úvod toľko, želáme vám nerušené sledovanie. Úvodom vysielania pozrieme si, ako bolo na zasadnutí Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, ktoré prebiehalo v utorok podvečer v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. V rámci 11 bodov rokovacieho programu najviac priestoru bolo venované polročným správam o činnosti všetkých štyroch výborov. Podali ich predsedovia výborov a členovia rady ich jednohlasne schválili. Môžeme sa pochváliť, že tá činnosť polročná bola veľmi bohatá. I keď vieme, že činnosť Národnostnej rady, čiže výborov, je rozmanitejšia v druhej polovici roka, keď ide teplejšie obdobia, keď máme rôzne festivály. No, ale aj s týmto sa veľmi pozitívne sa zmieňujeme o tomto a môžeme sa pochváliť. Podporujeme dopisovateľskú sieť, tak ako mnohé roky, s tým sme neprestali, nemienime s tým prestať a v súlade s možnosťami a s tým, aby sme skvalitnili tak rozhlasové, televízne, printové médiá alebo aj internetové stránky. Každoročne vypisujeme aj súbehy, vypísali sme to aj tohto roku. Jedna z najvýznamnejších, a je to naše kapitálne dielo, je to tlač srbsko-slovenského právnického slovníka, na ktorom sa pracuje už vyše 10 rokov. Čiže od 2011. roku bolo pracované na tomto slovníku, on bol v elektronickej podobe zverejnený na webovej stránke Národnostnej rade a po takých intenzívnejšej práce od, môžem povedať, už skoro rok sa nám podarilo dať do tlače. Keď sami nejako zistíme, že informovanie je ohrozené, samozrejme, že zasiahneme. Bol to prípad v Báči, kde sa nám nejako podarilo to doriešiť, hoci počujeme z terénu, že nie sú spokojní veľmi s tým, ale no, budeme na tom pracovať, aby predsa to vysielanie v rádio Báči, aby predsa obstalo, aby teda aj Slováci v Selenči mohli počuť vysielanie v slovenskom jazyku cez rozhlas. Tiež sme podali informáciu o súpise obyvateľstva, čo je veľmi dôležité nielen pre nás Slovákov žijúcich v Srbsku, ale aj pre celé Srbsko a pre všetkých obyvateľov. Proste, aby sme sa sčítali a vedeli, koľko nás je tu v Srbsku, aj nás Slovákov. Ten súpis sa bude konať od 1. októbra až po 31. október bežného roku. Veľmi pozitívne a dôležité je aj to, že koordinácia národnostných rád dáva svojich predstaviteľov. Sme intenzívne zapojení do samého procesu. Jedna z zaujímavých charakteristikov je, že môžeme dať členov, ktorí sú príslušníci Slovenskej národnostnej menšiny, do komisií, ktoré sa zaoberá sčítaním obyvateľstva, takže priamo budú Slováci v tých komisie, ktorí budú v teréne robiť samý súpis. Takže myslím si, že je to také pozitívne, samozrejme, keď do slovenskej rodine zavíta Slovák a vysvetlí, prečo je dobre, aby sa celá rodina, alebo aby sa všetci v ulici, všetci v dedine, ktorí sa cítia Slováci, aby sa vyjadrili ako Slováci. Keďže paralelne so sčítaním obyvateľstva by mali prebiehať aj aktivity súvisiace s voľbami do národnostných rád, ministerstvo akceptovalo návrh medzinárodných inštitúcií o ich odročení. Ministerstvo pre ľudské a menšinové práva navrhlo, aby bol vymenený zákon o národnostných radách, alebo aby bol donesený lex specialis ohľadom týchto volieb. O tom rozhoduje ministerstvo, vlastne aj vláda, kedy budú voľby,
či v tomto roku, v bežnom roku, alebo či budú posunuté na rok 2023. Rada jednohlasne schválila aj program práce, finančnú správu a správu o práci novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu. I keď ich kompetentné orgány svojmu zakladateľovi predsa doručili, na schôdzi sa znovu neobjavili. Dnes sme schválili aj plán, aj rozpočet, aj správy z dôvodov, aby sme neuškodili zamestnancom Hlas ľudu. Národnostná rada je zakladateľom Hlas ľudu. Je mi ľúto, že si niektorí z Hlas ľudu nevážia Národnostnú radu Slovenskej národnostnej menšiny ako jej zakladateľom a fakt, že by sme mali spolupracovať, že je to náš jediný slovenský týždenník, ktorý má 76-ročnú tradíciu a treba, aby trval ešte veľa rokov. Odznela aj informácia o organizácii slovenských národných slávností, ktoré v Petrovci budú prebiehať 12. až 14. augusta. Cesta nás zaviedla do Slankamenských vinohradov, kde žije Alexander Cesník, mladý úspešný poľnohospodár aj študent poľnohospodárstva, ktorý koncom minulého roka dostal uznanie poľnohospodár novej generácie. Prišli sme za ním za účelom dozvedieť sa, o akú odmenu ide a čo on vlastne ešte robí. Alexander, dobrý deň, gratulujem ti k tejto odmene. My sme sa dlho nemohli stretnúť, lebo sme čakali, aby bol dlhý deň, aby sme mali pekné počasie. Povieš mi úvodom, aká je to odmena, ktorú si dostal? Poľnohospodár novej generácie. Čo je to? Pre svega dobrý deň. Poštovanie vám i vašim gledalcima. Pa ta nagrada je za poduhvat tohto roku, že sme urobili jedan veliki projekat, to je iskorak, čo se tiče samih voćarstva. Zasili smo jedan ozbiljni zasad čerešnjov od 12,5 hektaru, a i potom ako predstavnik moje naše firme, ja sam taj išao na uručenje toho priznanja, jer mi znači živoćeljama bi sam bol ešte ambicioznije, a i uspešnejši. Teda, mladý už sa zaoberá ovocinárstvom, lebo vlastne ty aj študuješ poľnohospodárstvo a zvolil si si úzko späté práve s týmto. Na ktorom si smere a ako sa ti darí? Tak je, no spojil som, čo by sa povedalo, korisno aj spojil som znanja i praksu. Ja sam na smere baš voćarstvo i vinogradarstvo na Poljoprivrednom fakultetu na Novom Sadu, gdje završavam drugi rok. A i počeo sam tu to robiti mom voćnjaku. Uh-huh. A prečo čerešnje? Pa čerešnje se nam najviše dali, že sa, ako na pojme, rentabilnije, isplatljivije, zato že njim to velja, a i zato že nam odgovara aj geografski položaj, aj zemlja je pogodna za sadnju voća, pogotovo čerešnju, a imame jednu ozbiljnu firmu s kojom savjetujem, jer je, ako ne pojme, na jednu ruku na njih nas najvijac ubeđili na sadnju, že je najvijac isplatljivejši, a že imame ih potpunu podršku. Teda pozerám, tu nam máme čerešnje, tam máme, možeme se poprehádzať tam, aby sme aj videli, možno, čo je to ešte spoza. A ty mi aj za ten čas porozprávaš, koľko je to sadeníc? Vravíš 12 hektárov? 12,5 hektárov, 23 tisíc sadnic u čerešnju, máme 8 vrst u čerešnju, od kterých máme 3 vrsti, to je 3 uzgojna oblika, máme klasične čerešnje, normalni uzgoj oblika, máme Bilbao, čo Srbiji sme vezli među prvima, njim to velja. To očakavame ako urobili sme ogodno polje, ne vidimo ako se to ukjaže tih torokah, a aka je razlika u odnosu na ostalje čerešnje. A tijeto tuna, naprikad, su ktore? Tijeto tu, oni sa klasični, čo bi se pojedalo čerešnje. Máme tri vrsti, Kordija, Rigina i Ferovija. To je šetsko intenzivni zase čerešnju, gusta sadnja, čo bi se povedalo, na 1,25 m, jer ne može obstati bez navodnjavanja, to je sistema kap po kap, protivgradnih mrežu, aj to budu take male i niske stromke, ne budu tije ohromne čerešnje, na ktore se možno špuhać. No, to je uglavnom sa menše, nišije sadnjice, jer idu do 2-2,5 metra, a i nemaju velike haluzi, nego otprilike po
30 do 50 cm od stabla. Skvorđe si pođeme pozrijeđe što djale i čo je to v tomto ovocnom sadječe žako vizera. Aleksandar nam vyrozpráva aj o tom, že koľko je dôležité zavlažovanie, bez toho by nemohlo byť, vy ste to museli veľmi dôkladne všetko urobiť. Tak je, bez zalievania, bez vode by neuspelo toto nič. Veľmi malý procenat by sa primil čerešňu, zatože to je robeno na zakržľavej podlogi, nemá bujný korem, zato je neobchodná voda za toto všetko. Mm-hmm. Aj toto nám je glavná prostoria za zalievanie aj prihranu, to je fertigáciu. Ale aj vy idete súčasne s touto dobou, nemusíte isto ručne tam otvárať, zatvárať, všetko sa to môže digitálne spraviť. Tak je, no trocha sme sa... online, nie online, ale... No trocha sme sa modernizovali, máme programátor, s ktorým môžeme projektovať zalievania náhradných 7 dní. Aj to je vlastne budúcnosť poľnohospodárstva. Tak je, no. Aby sa svelo to všetko na modernú technológiu, aby sa... Oľakšalo, aby nezauzímalo toľko veľa času, aby sa mohol robiť voľaké druhé korisné stvary. Čerešne v lani sú zasadené v jeseň, alebo ako? A koľko tu bolo roboty? Tieto čerešne sú zasadené tohto roku, kraja marca. Uh-huh. Poprilične je to roboti. Za túto površinu mali sme isto jednu, čo by sa povedalo, solidnú ekipu, s ktorou sme posedili za 7 dní 23 tisíc sadnicov, ale organizácia myslela byť na nivou, takže robota je ozbiljna, ali kje je to dobra organizacija, dobri ti ljudi ne osjeći se. Tak to je teda spolupraca s nejakou firmou, s kterou ti robiš. To je samo treba potrebna aj velika potpora. Tak je. Sarađujemo s firmom Agroferti Krop, kjer su lideri u nas Srbiji za voćarstvo, pogotovo za čerešnju, oblast čerešnju. Kada bi mali biti tije prve čerešnje? Kada bi mali biti prve plodi? Pa prvi plodi očekavamo už na rok. Nije volja čovelja, ali očekava se od pol kile do kilogram po stabu. Uh-huh. A čo to znamená? Vi mači už aj vypracovaný plán, keď sa čerešnje poberaju, čo s njimi, kam s njimi? Trenutno nemáme plán, ale máme veľkú želju, ambiciju i težíme ka tome, aby sme všetko robili za inostrano tržište, čo zahteva normálno kvalitet, premium klasu. Čo sa tiče čerešnju, to je aby bola zdravá čerešňa, zrela, a ja by bol prečníka 28 mm pa naviac. Všetko sú červené? Či aj tie žlté, presladké? Nie, všetko máme červenie. Červenie aj čierne, čo by sa povedalo, trocha červenejšie. Teda sme uprostred tohto prekrásneho ovocného sadu medzi čerešňami, ktoré možno o rok už aj prídeme oberať alebo pozrieť, ako to vyzerá, keď sú zrelé. To je ten zvláštny druh. Tak je, no. Ďakujem pre svega na pekným komentárima. Ak nie, pozrieť, bar probovať. Ak prídete na raz, očakám vás. To je ten druhý uzgojný oblik, ktorý sa volá Bilbao. Aj ktorý nemá klasično stablo, nego pohyna, kde je nakalemljený ako z dve haluzi, z ktorých sa vypušťajú privremenne grančice, na ktorých bude rod. Aj to je uglavnom fokusirano tu na tejto centrálnej haluzi. Uh-huh. A prečo takýto spôsob? Dá to viac rodu, alebo? Tak by malo ić, dá viac rodu, ľakšie je za ako nek pojme, voľako oberanja, aj tento ka. To je voľačo novo, čo chceme urobiť, ogledne ako pogledne, vidíme, či je to pravda, že je veľa ľakšie, aj že trocha dá viac rodu. Ako z jednej biljky, nek pojme, duplo by malo biť rodu, zatože ako má dve, Dve haluzy, dva konáre hlavné. No. To môže hoci ktorý odrod čerešne, či nie? Nie, myslím, by si byť odredená vrsta. Uh-huh. No. Ktorá? Myslím, byť odredená vrsta. To je viac vrstov. Je to areko, je to isto kordia, rigina. Verím, že budú sladké, chutné. A povedala si mi aj úvodom rozhovoru, že málo je čerešní. Napríklad v Slankamenských Vidohradoch vieme, že tu všade vokol sú najmä broskyne. Marhules málo, aj čerešní sa mi zdá, že veľmi málo. Prečo? Tak je. Nie len u nás, tu okolíne, generálno Srbiji, nego šire, aj na pojme Európe, je deficit s tým čerešňami. Zatože uglavnom... To je aj novo tržište, istraživanje novih sorta. Uglavnom všetci bolje bazirani na jablka, to bolo najveće za izvoz. A teraz, ako se dešava tato situacija, všetci vijac
bataljuju jabuka, poginaju dovoljači od ruju, gdje smo mi uhićili među prvima priliku, a i polji do zasadu čerešnju. Tato Pôda v Slankamenskej vinohradoch vyhovuje tomuto ovociu? Ty si to skúmal, predpokladám, že musel si sa aj poradiť s odborníkmi. Tak je. Toto je aj zem odhovarujúce, aj podneblie. Mi aj pre tohto zásadu, môj otec aj deda mali voće, dobre, silom prilika to povyberali, ale teraz sme poli do isto voćarstva, ale toto je voľačo sasvim inakše nego klasično, zato že je toto intenzívny zásad, že zahteva nové technológie, nové agrotechnické mere, ale nie je to nič normálne, ako čo som povedal, za tento zásad bez vode. To je ako osnov. Zalievať sa musí, bude sa musieť aj veľa striekať, či? Tak je, no. Chémia, alebo možno tá alternatívna, ekologická nejaká? Pa, voľaký osnov sa... Ekologické ošetrenie. Voľaký osnov sa zastieva na tej chémie, mada my máme ideju, aby sme viac išli na voľačo zdravšie ekološky, takže probáme sa vyboriť s tým. Mladý poľnohospodár veľmi pekne rozpráva, zasvedčený do roboty a zdá sa mi, že máš rád túto prácu. Tak je, no. Zišiel som, ako nech poviem, do tohto, dal som 100% seba. Mám veľké ambície, ja som inoč optimista a očakávam od tohto najlepšie. A mladí poľnohospodári chcú robiť, aká je perspektíva poľnohospodárstva? Pa jest tu perspektíve. Bolo by ešte viac perspektíve, da sa všetci obraťa, ako nech poviem, mladí prema poľoprivrede. Teraz nie je baš taká situácia, aby sa mohlo robiť takéto zásady, zatože nie je to tá veľká podržka od države, od pokrajine, od takých javných sektorov, ale smatram, že to pôjde na lepšie a aj smatram, že keby sa ľudia trocha viac udržovali, keby boli zadruge, že by toto veľa, veľa bolo ambicieznejšie, aj že by zichádzali ľudia s veľkom želou aj, ako no poviem, že by bolo potrebné vlastne vrátiť sa pôde a vlastne využívať všetko, čo nám ona môže dať. No, pravda. Práve keď bol aj konkurs v obci Stará Pazova, bolo dosť mladých poľnohospodárov. Z druhej strany vieme, že aj mladí dosť odchádzajú. Aká je situácia v Slankamenských vinohradoch? Zostávajú tu mladí ľudia, či odchádzajú? Pa, na žalosť, ako aj všade, uglavnom odchádzajú. Redky sa, kedy sa tu zadržali, aj kedy počali voľačo na svojim imanima robiť, aj sa nadať, že môžu obstať tu. Ty veríš, že zostaneš tu, fakulta bude pokračovať až po diplomu, aby si bol odborník na toto, čím sa chceš zaoberať, tak? To sú plány, želania. No, tak je, ja som, znači čo, ako čo som povedal, zišiel s najväčším optimizmom do tohtoka, aj planiram obsať tu aj robiť totoka, dokiaľ god sa bude môcť, pogotovo, že som spojil svoje znanie s touto praxou, aj myslím, že mám kompletiranie tým ľudí oko seba, s kterýma toto zodvihneme na ešte jeden vyšší nivo. Ja ti želám, aby sa ti vlastne plány všetky uskutočnili, realizovali, aby si bol úspešný v tom všetkom, čo plánuješ. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a verím, že prídeme ochutnať tie čerešne, keď budú napríklad na budúci rok zrele. Ďakujem aj ja vám a aj nádam sa, že prídete probovať. Takto optimisticky s úsmevom končíme aj tento rozhovor v Slankamenských vinohradoch, kde som sa veľmi rada porozprávala a máme pekný pôžitok z celého tohto rozhovoru s mladým, ambiciozným a úspešným poľnohospodárom Alexandrom Cesníkom. Zostávame na svahu Chrúrskej hory a v pokračovaní je ešte jedna poľnohospodárska téma. Čiže venujeme sa žatve ozimného jačmenia, ktorá je na väčšine pozemkov ukončená. Práve tak v Staropazovskej obci, ale v Slankamenských vinohradoch a v Novom Slankameni, kde sídli spoločnosť Mitnáver. Z následovného príspevku sa dozviete aj o tom, v akom stave sú ostatné kultúry na poliach. Kombajny naplno pracovali a so žatvou ozimného jačmenia, ktorá sa začala okolo 10. júna, mnohí výrobcovia už skončili. Navštívili sme spoločnosť Agromitnáver v Novom Slankameni, kde sa začiatkom týždňa dovážal posledný zber tejto obilniny z okolitých dedín, vrátane Slankamenské vinohrady a Starú Pazovu. Jačmen robíme už 7. deň, 8.
očekavamo da to bude još konjec, dneska eventualno zajtra. Takve prinosi su dobre, možemo povedati, ako na Boga zima, slabšija, tu je od 4 toni do 5 tona po katastarskom jutre, alebo velikih 7 do 8 tona po hektare, čo možemo povedati, že je veoma dobre. Cena bude 34,5 dinare, takže bude to je voljaka korist od jačmenja tohto roku. Ktoré sú to plochy, ktoré vy obrábate a z koľkých ploch vlastne ste robili zber tejto plodiny? Jačmen sme mali na 150 hektárov zasadenej plochy plus kooperáciu, ktorí sú s nami, odnosno pri nás, ktorí robia. Centar našej firmy je v Novom Slankameni. Pozemky, ktoré robíme, sú hlavne v Novom Slankameni, Slankamenský vinograd v Krčedine, Surduk, Novi Karlovci a máme očo aj Staré Pazove. Aj z všetkých týchto atárov, čo som napočítal, sadia sa nám aj kooperanti. Jačmeň je dôležitá priemyselná obilnina na výrobu jačmeňových krúpov a kávovín a sú to podobné plochy obsiete ním ako aj v predošlých rokoch. Suché obdobie poznačilo túto výrobnú sezónu a spršky, ktoré boli začiatkom júna, boli lokálneho rázu, takže nenapršalo všade rovnaké množstvo dažďu. Vplývalo to na objem zrna a najlepšia úroda bola práve v Novom Slankameni, vysvetlil Mário Mitnáver. A kým sa končilo s jačmeňom, súbežne sa začínalo so zberom pšenice. Nasledovala aj otázka, v akom sú stave ostatné kultúry, ktoré majú. Zväčša je to kukurica a slnečník a máme aj plochy pod jačmeňom a pšenicou. Momentálny stav kukurice a slnečnice? Dobre sa stavuje, len čakáme teraz tým ešte dáž, že nám spadne, že to ešte troška popraví situáciu. Hlavne ten dáž, keby spadol, keď tá kukurica bude v tej metlici, čo vravia, že by sa oplodila a potom, že by už to bolo. Za slnečník nie ani telko nepotrebuje dážu, ale nebolo by zle, že by aj spadol pre slnečník. Hovorí sa vraj, že ak dážď preruší žatvu, tak možno očakávať dobrú úrodu kukurice. A na potešenie všetkých poľnohospodárskych výrobcov druhý letný deň v tomto roku priniesol práve tak dlho očakávaný dážď. Kvôli tomu si tlačiarky trochu ozdýchli, ale rýchlo sa vrátili medzi zlaté klasy. Koniec júna, koniec školského roka. A s tým je spojených veľa emócií, nie len u veľkých a malých maturantov, ale aj u štvrtákov základnej školy, ktorým sa 4 roky venovala jedna učiteľka a po letných prázdninách. Teda v 5. ročníku si zrazu budú musieť zvyknúť na iný systém, striedanie profesorov a za svoje výsledky budú niesť väčšiu zodpovednosť. S kamerou sme sa vybrali do základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, kde štvrtáci striednou učiteľkou pripravili pre rodičov záverečný program. A zároveň rodičia sa chceli poďakovať učiteľke za vynaložené úsilie, snahu a lásku k malým žiakom. Štvrtácka trieda v slovenskej základnej škole v Starej Pazove plná žiakov, rodičov a emócií. Deti sa tu pod vedením triednej učiteľky Vlasty Kardelisovej Stany Savlevič toľko toho naučili. Od prvého ročníka sedelo v lavici 23 žiakov, ale postupom času sa 3 žiačky odsťahovali a tak štvrtý ročník úspešne ukončilo 20 šikovníkov. Veľmi mi bolo pekne pracovať, ako čo to robí, ja vám aj minulé roky. Navyky, keď vyvediem svoju generáciu, už ani neviem počítať, ktorá je tu porade. Navyky na konci 4. ročníka urobíme si krásny program. A ten program sa obsahuje také nejaké divadelné hry z našich čítaniek. A najviacej bodov bolo z knihy Divadlo je div divúci. Sú tam veľmi krásne, krátučké divadelné hry napísané v priamej reči pomedzi viacero osôb. Tam vystupujú i zvieratka, znamená všetko je možné v divadle. Rozprávajú i zvieratka, i veci, i ľudia. Normálne deťom sa to veľmi páči. Sú tam báječné veci. A viete čo, potrebné je iba trošku fantázii, trošku vôle. A mať tú divadelnú žilku a také krásne
vydarené deti. Program bol dynamický, pestrý, bohatý a vtipný. Žiaci sa snažili zvládnuť svoje úlohy čo najlepšie. Po skončení programu sme boli milo prekvapení, koľko záujemcov čakalo pri kamere, aby nám čo to prezradili zo školského života. Teraz vás všetko učila jedna učiteľka a čo myslíš, ako to bude s učiteľmi od 5. A už nám aj prichádzali, nech sa spoznáme, myslím, že to bude dobre. Tie 4 roky, čo ti bolo v škole najťažšie a čo najkrajšie? Najkrajšie bolo, že som tu s priateľmi a s učiteľkou a ťažšie mi bolo písomné. A teraz ide leto, aké máš plány na leto, čo by si chcela robiť? Pôjdem na more s rodinou. Mali ste perfektný program. Ako dlho ste ho pripravovali a bolo to ťažké sa všetko naučiť? No, asi pripravovali sme ho asi mesiac, aj niekoľko dní. A nebolo, z počiatku bolo trochu ťažšie a teraz nie. Ide leto, prázdniny, aké máš plány, čo by si chcel robiť? Neviem, ísť na bazén, priateľiť sa s priateľmi a tak. A potom začne 5. ročník, vieš, čo ťa tam čaká, aké sú zmeny oproti prvému stupňu? Pán, no, prichádzajú nové predmety. Koniec školského roka, čo myslíš, aké bude vysvedčenie? Pán, neviem. A dostával si 5-ky, či aj iné známky? Pán, dostal som 5-ky, ale iné trošku. Aké máš ty plány na leto? Pán, pôjdem asi s rodinou na more, aj na basu, aj s druhou. Ako si sa cítil pred dnešným programom? Bolo veľa stresu či radosť? Pá, aj radosť aj troška, ale nie veľa. Aká bola tie 4 roky pani učiteľka? Vie aj kričať? Vie povoľa, kedy na tých žiakov, ktorí nepočúvajú, ale iskreno, nak povieme tak, že bola veľmi dobrá. A aký ste boli kolektív? Dobrý, nak povieme tak. Našla si tu dobrých kamarátov? Áno, aj moju najlepšiu priateľku Lánu. Ako si sa cítila na dnešnom programe a ktorý ten bod sa ti najviac páčil? Super som sa cítila a najviac sa mi páčilo, keď sme hrali Je domáca je naša. Pre teba za tie 4 roky čo bolo také najkrajšie? Na čo si budeš najradšej spomínať? Na výlet v prvom ročníku, keď sme išli. To si ešte pamätáš z prvého ročníka? Áno. A cez leto by si čo chcela robiť? Ísť na more a sa hrať s priateľkami. A potom, keď začne september, s akými pocitmi, keď to už bude vyšší ročník, 5. Smutný. Smutný, prečo? Nechcem vážiť do 5. ročníku. Ostala by som túto do 4. keby som mohla. Budete dostávať vysvedčenie, čo tam asi bude? Bude to veľmi pestré, či samé 5-ky? Neviem. O, tak vieš, ako si sa učila počas roka? Mala si 5-ky, či aj boli pestrejšie známky? Mala som aj 5-ky, neboli iba všetké. A ktorý predmet si mala najradšej a ktorý bol najťažší? Najťažší predmet mi bola matematika a najviac som volala hudobnú. A čo si myslíš, prečo je dôležité chodiť do školy? Preto, aby sme sa naučili. A čo si sa najkrajšie naučila za tie 4 roky? Matematiku, hudobnú, slovenský, prírodu. Ako si sa cítila dnes na programe? Super. Čo z programu sa tebe najviac páčilo? Chlapci vymýšľavci. A viem, okrem toho, že chodíš do školy, ty sa ešte aj venuješ niečomu inému. Aký ty máš talent, ktorý rozvíjaš? Hudiem gitáru. A ktorý rok už? A ako ti to ide? 4. rok. A ako ti to ide? Vidíš tam nejaký posun? Áno, vidím. Super mi ide gitara. A aký ste tu v triede boli kolektív? Boli ste dobrí kamaráti, či boli niekedy aj škriepky? Áno, boli sme dobrí kamaráti, stále. A čo ste robili cez prestávky? Rozprávali sme sa, hrali. Tvoj najobľúbenejší predmet? Telesná, alebo výtvarná. A čo hovoríš na pani učiteľku, aká bola tie 4 roky? Dalo sa to s ňou vydržať? Áno, áno, bola super. Za tie 4 roky, čo myslíš, taký najväčší tvoj úspech? Telesná by bola najlepšia a matematiky sa išlo na takmičenie aj obsiahol druhé miesto. Druhé miesto? Super, gratulujem. A
Aj teba sa spýtam cez prestávky, čo si najčastejšie robil? A na dvore sa aj hrali. Aký ste tu kolektív? Aj s dievčatami ste sa kamarátili, či len chlapci? Áno, aj s dievčencami. A stretávate sa po škole? Ak áno, čo najčastejšie robíte? Áno, stretávame sa na futbal a na košárku. Tak. Keď sa rodičia pozrú na tvoje vysvedčenie, čo tam asi bude? Pa, 5 aj 4 štvorky. Dobre, a ešte ma zaujíma tvoje vysnené leto, ako by vyzeralo? Pa, neviem, da sa hrám s kamarátima. Na Bírešte bolo veľmi pekne, boli sme vidieť Vuk Karočiťov dom. Išiel som tam s mojou triedou a bolo tam proste veľmi pekne. A najviac sa mi páčil Vuk Karočiťov dom. A teraz, keď začne leto, kde by si, ako by si najradšej trávil leto? Tak šiel by som na more, vyšiel s drugárami sa hrať na dvor a také niečo. A každý hovorí more, a tam nie je nuda? Nie, mne je tam super. Ja sa chcem kúpať a veľmi chcem plávať. Na záverečnom štvrtáckom programe medzi divákmi boli okrem rodičov aj súrodenci niektorých detí, medzi nimi aj osmačka Lea. Prednedávnom ste v divadelnej sále ako osmaci mali jeden veľkolepý večierok. Čo to bolo? A to bol program pre rodičov, aj pre príbuzných, aj pre rodinu, aj pre učiteľky a aj profesorov. Ako malí maturanti, aké pocity máš, keď opúšťaš nie prvý stupeň, ale celú základnú školu? Ja veľmi mi žiaľ, že opúšťam túto školu, aj všetkých ľudí v nej, aj všetko najlepšie im by chcela. A na tom programe bola aj pani Kardelisová, prečo? Pretože mi ona bola učiteľka, moje 3 roky tutoka. A ako si na ňu spomínaš, aká bola? Lebo všetci ju chvália, tak chcem vedieť, či je to pravda. A ja isto. Naučila nás to najzákladnejšie a vďačná som i na tom. Teraz sme si odsledovali program štvrtákov. Prečo si tu bola ty? Prišla som aj skrz moje sestre, lebo ona účinkovala, a prišla som aj skrz učiteľky. A čo by si buď zaželala tým štvrtákom, ktorí po prázdninách idú na druhý stupeň, alebo ako skúsená osmačka, akú radu by si mala pre budúcich piatakov? Dala by som im radu, aby nerobili hlúposti, lebo sa dostanú do probléma, ale myslím, tak užívajú, kým môžu. A je to ťažké na tom druhom stupni, keď je stále iný učiteľ, ťažšie predmety? Je to veľmi ťažké, či? Z počiatku bolo, ale teraz myslím, viac nie, navykla som sa. Deň za dňom plynie a ďalšia generácia žiakov opúšťa lavice prvého stupňa. Dostali výborné základy, na ktorých po lete budú stavať ďalej. A čo im do ďalších rokov želá ich triedna učiteľka? No to najkrajšie. Taký krásny začiatok, spoluprácu, komunikáciu. Vlastne oni to už majú. Proste dobrého triedneho, dobrých profesorov, ktorí naozaj sú na tejto škole dobrých triednych a myslím, že spoločne s takými rodičmi vynikajúcimi a s takými vynikajúcimi profesormi myslím, že ďaleko dosiahnu. Prajem všetko najkrajšie v živote.
úspešný bol tento školský rok pre žiakov hudobnej školy Teodora Tošu Andrejeviča z Rumy, vysunuté oddelenie v Starej Pazove. Oni v priebehu minulého týždňa mali aj svoj záverečný koncert a práve na tom boli predstavení tí najúspešnejší žiaci. Záverečná verejná hodina žiakov hudobnej školy Teodora Tošu Andrejeviča z Rumy, vysunuté oddelenie v Starej Pazove, začala sa ódou v radosti a bola to príležitosť na predstavenie úspešných žiakov. Ako bolo počuť, zúčastnili sa mnohých súťaží. Štyria boli na republikovej úrovni, z čoho dve žiačky obsadili prvé miesta. Lára Grebovič, žiačka druhého ročníka klavíru a Milica Poznič, žiačka záverečného ročníka flauty. V škole majú okolo 50 žiakov na husliach, klavíri, flaute a harmonike. Tretí ročník úspešne ukončili aj Jozef Kováč, mladý huslista, a William Baláš, harmonikár. Hrám na husliach, tretí ročník už. A boli nejaké súťaže možno, alebo kde si všetko hrával, vystupoval? Nešiel som na súťaže, ale som vystupoval na takýchto koncertoch viac raz. Išiel som raz aj do Rume vystupovať a mal som preveľakoľko dní smutu. A povedz mi, prečo si sa rozhodol pre husle a hovoríš, darí sa ti, aký je pocit, keď hráš, keď ťa druhí pozerajú, potom tlieskajú? Veľmi pekný. Ocko mi povedal, že by bolo veľmi pekný, keby som hral húslem, a ja som jeho počúval a aj som sa chcel zapísať do muzickej školy. Zapáčili sa mi húsle a ľúbim ich hrávať aj teraz. Hrávaš iba klasickú hudbu, to čo sa tu učíte, alebo niekedy doma s Ockom si zahráš aj na ľudovú nôtu? Hrávam si s Ockom najčastejšie ľudovky, ale tento hrávam túto klasické, to čo nám profesorka vyberie. A dnes večer čo si pripravil? Španský tanc. Vás učiteľa, že teraz to je prvo vystúpenie, nie baš prvo, ale tohto roka prvo. Pa darí sa. Niečo bolo zvlášť ťažké? Pa ťažké, ale veľačo ľahšie. Ako keľko dlho učím, tak mi je ľahšie. Stačíš všetko zo školou aj túto hudobnú? Áno. Harmonika doma, aj ty s Ockom cvičíš tie ľudovky niekedy? Áno. Cvičím dosť dlho, poniekedy odohráme aj voľačo, čo sme ešte necvičili, ani ľudové, ani za školu, ale najviac za školu. Prvo za školu a posle všetko ďalej ide. A máš trému takto, keď vystúpiš pred obecenstvom? Nie, nie. A potlesk? Aký je pocit, keď ti tlieskajú na konci? Predobrý. Váš dobrý pocit. Z verejných vystúpení a súťaží mali pôžitok všetci, tak žiaci ako aj ich profesori, lebo im práve tie chýbali v priebehu dvoch rokov pandémie. Profesorka flauty Mária Romanič doložila, že ich tiež teší každoročne sa zvyšujúci počet najmä usilovných a talentovaných detí. V Novosadskom evanjelickom kostole sa konali slávnostné služby Božie pri príležitosti z tého výročia osamostatnenia Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku. Po bohoslužbách oficiálne otvorili vynovený biskupský úrad, a to predstaviteľmi vlády Republiky Srbsko.
27. júna 1921 v Starej Pazove sa uskutočnila historická schôdza troch slovenských seniorátov z Báčky, Banátu a Sriemu, na ktoré vyniesli jednotný názor, že slovenské zbory evanjelickej cirkvi pôsobiace v novoutvorenom štáte Južných Slovanov majú mať samostatnosť v prejavovaní a šírení svojej viery v materinskej reči. Pri príležitosti storočníci osamostatnenia tunajšej evanjelickej cirkvi v Novosadskom chráme Božom prebiehali slávnostné bohoslužby. Veľmi sme dnes šťastní tým, že sme boli poctení všetkými subjektami od vlády, od všetkých náboženských spoločností, všetkých cirkví. Sme veľmi radi, že aj srbský patriarch bol dnes prítomný tu na. Veľmi nám to znamená aj kvôli tej ekumene, aj kvôli tomu spolužitiu, ktoré stvoríme, aj ktorý žijeme tu vlastne srbským národom na tomto mieste. Táto storočnica pre nás mnoho znamená, znamená, aby sme sa pozreli za seba, čo sme prežili, čo naša menšina tu prežila na tomto priestore a čo nás čaká ešte, aké výzvy sú pred nami. Je toho mnoho, taktiež veľmi sme vďační Pánu Bohu a vôbec našej vláde, že biskupský úrad, ktorý bol schátraný už po 56 rokoch, teda táto budova, kde sa nachádzame, už naozaj doslova kričila nahrizená zubom času, potruby a všetko ostatné, čo bolo potrebované, bolo potrebné generálna rekonštrukcia. Sme radi, že náš pán predseda, prezident vlastne a taktiež aj vláda zistili, že je to naozaj projekt veľmi významný pre našu slovenskú evanjelickú však menšinu tu na tomto priestore a sme radi, že to schválili v júni minulého roku a dnes sa môžeme na to pozrieť v takomto podaní, ako je. My vnímame, že aj naši bratia a sestry v Srbsku, Slováci, evanjelici, tiež mali takýto komplikovaný a dramatický životný príbeh, tak isto ako my zažili komunizmus, tak isto ako my teraz zažívajú nejakú takú variantu postkomunistickej demokracie kapitalizmu. Držíme im v tom všetkom palce a prajeme im Božie požehnanie, lebo nie je jednoduché vždy v každej tejto etape vývoja zaujímať správne, duchovné, morálne, politické postoje. Ja detailne ich príbeh nepoznám, ale keď som ja študoval v 80. rokoch teológiu, mal som mnoho priateľov, odtiaľto z Vojvodiny, ktorí študovali u nás, takže čo si som vedel chápať a čomu si som vedel rozumieť, nerozumieme všetkému, nechápeme všetko, ale práve na to boli dôležité možno aj tieto dva alebo dva a pol dňa, ktoré tu prežívame, že človek sa snaží porozumieť tým veľmi silným pointám toho, čo tu Slováci, evanjelici v Srbsku žijú. A máme z toho veľmi dobrý pocit. Slovákov na Dolnej zemi máme radi, uchovalo sa tu niečo také pôvodné, autentické, čo je nám veľmi milé, čo, dajme tomu, už na Slovensku nevidíme, nestretáme. Zvláštna reč, zvláštny spôsob reči, zvláštny spôsob vyjadrovania a možno ešte vrúcnejší vzťah k vlasti, ako majú Slováci na území Slovenska, dbanie na zdravú lutherskú tradíciu. To sú všetko milé, vzácne, dôležité veci. My im žehnáme a sme radi, že sú takí, ako akí sú. Vysloviť tejto cirkvi také tri krásne priania, aby tak ako za 100 rokov sa im tu darilo zachovať si určitú svoju duchovnú aj národnostnú identitu, tak aby sa im to darilo aj ďalej. Aby v tomto národe a zvlášť aj z tejto cirkvi, aby vychádzali ľudia, ktorí dokážu aj v dnešných časoch byť určitým vzorom a dobrým vzorom v reči, v správaní, v hodnotách, v chovaní, lebo si myslím, že práve mladá generácia dnes potrebuje dobré vzory. To som sa snažil aj v tej kázni nejakým spôsobom tak nejako prízvuknúť, aby či už na poli tom politickom, spoločenskom, ale aj cirkevnom,
aby aj dnes boli ľudia, ktorí sú hodnotovo ukotvení a v takej ľudskosti, ale aj v hodnotách, ktoré dokážu ľudí spájať a nerozdeľovať a rozbíjať. No a prajem, aby aj táto cirkev mala vždy dobrý základ, na ktorom dokážu aj ďalšie generácie niečo pekné dobudovať, niečo tých rôznych v tom duchovnom, ale aj materiálnom. Vedenie Evanjelickej cirkvi plánovalo veľkolepé oslavy k storočnici ešte v lani, ale plány prekazila pandémia. Tohto roku sa však podarilo patrične poukázať na významný medzník v našich dejinách. Pevne veríme, že Evanjelická cirkev na týchto priestoroch pretrvá ešte ďalšie veky. Pokračovaní nasleduje druhá časť náboženského vysielania a prihovorí sa kovačecký zborový farár Martin Bajza. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Milí diváci, sestri a bratia, slová písma svätého k duchovnému zamysleniu v druhú nedeľu po Svätej Trojici nachádzame napísané v liste apoštola Pavla Galackým kresťanom 5. kapitole vo veršoch 22 až 23 takto. Ale ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, nežnosť, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Proti takýmto nie je zákon. Amen. To boli slová Ducha Božieho. Sestri a bratia v Kristu Ježiši, pôsobenie Ducha Svätého v nás je zahalené rúškom tajomstva. Ale jeho pôsobenie je zjavné na našich slovách a skutkoch. Tak ako je ovocie súčasťou každého zdravého stromu, aj ovocie Ducha Svätého by malo byť súčasťou každého veriaceho, ktorý svoj život založil na viere v Pána Ježiša Krista. Apoštol Pavel na prvom mieste spomína lásku. Určite to nie je náhoda, zrejme si sám aj uvedomoval, že na tomto mieste by mohol skončiť. Veď láska je to najpodstatnejšie. Láska je tá, ktorá nikdy neprestane, ako píše Pavel napríklad aj v prvom liste Korinským kresťanom. Láska ako ovocie ducha je to najdôležitejšie a ostatné ovocie Ducha Svätého, ktoré Pavel menuje, pramení z tejto lásky. Aj Luther, náš reformátor, o láske ako ovocí Ducha Svätého píše, že by bolo stačilo menovať iba lásku, pretože ona nadobúda v ostatnom ovocí ducha len iné plody. Dôležité je uvedomiť si, že tu nejde o bežné chápanie lásky. Gréčtina má pre slovo láska viacero výrazov. Na tomto mieste apoštol si volí výraz agape, ktorý v sebe ukrýva Božiu nezišnú lásku, ktorá je ochotná rozdávať sa a nič naspäť nečakať. Avšak za láskou, ktorá má byť ovocím ducha prameniaceho z viery v Ježiša Krista, má byť aj láska, ktorá sa prejavuje v konkrétnych činoch. Na tomto mieste nemôžeme nespomenúť dvojité prikázanie lásky, ktoré Pán Ježiš preberá z knihy Mojžišovej hovoriac. Milovať budeš Pána svojho Boha celým srdcom, celou dušou a celou mysľou. To je veľké a prvé prikázanie a druhé je mu podobné. Milovať budeš blížneho ako seba samého. Vážení diváci, žijeme v takejto láske? Je takáto láska zrejmá z celého nášho života, z každého jedného dňa?
Milujeme Boha a blížnych tak, ako seba samých? Bratia a sestry, nezabúdajme, že nie krásne slova o láske a naučené biblické verše o láske nás naučia milovať, ale rozhodujúci je praktický, každodenný, konkrétny postoj lásky. Veď u človeka, ktorý zo svojho konania voči bratom a sestrám vylúči lásku, by slova o láske, nech by boli akokoľvek krásne a uchu lahodiace, nemali žiadnu cenu. Rozhodujúce sú konkrétne skutky lásky, prameniace z Božej lásky, ktorú nám On preukázal vo svojom jednorodenom synovi Ježišovi Kristovi. Amen. Pomodlíme sa. O láska večná, čuj hlas ľudu svojho, vzbuď a chráň lásku v srdci z nás každého. Živú, úprimnú, stálu, vrúcu, čistú v Ježiši Kristu. Amen. Na dnešok, vážení naši, bolo by to všetko. A je toto zároveň posledné vysielanie pred letnou prestávkou. V rovnakom termíne sa budeme vidieť až v septembri. No vy aj cez leto sledujte náš program, najmä Hudobné body. Chcem vám ešte zaželať pekné leto, krásnu dovolenku a zaujímavé cesty. Tie nemusia byť ďaleké, aby sme mali pôžitok a oddych, aby sme videli niečo zvláštne. Čaro nám ponúka aj naše okolie, napríklad práve táto šíra rovina, alebo Dunaj, ktorý je v blízkosti, či Pazovské bazény, alebo Slankamenské vinohrady, kam viem, že mnohí pôjdu. Krása je všade vôkol nás a pohodlie si tiež môže urobiť každý, len treba na správny spôsob využiť to, čo sa nám ponúka. Všetko dobré vám želám a dovidenia do septembra.